V mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Drahí bratia a sestry, evanjelista Matúš v dnešnom evanjeliovom čítaní hovorí, že keď Isus videl mnohých ľudí, ktorí ho nasledovali, zľutoval sa nad nimi a uzdravil ich chorých. Ľudia v minulosti, ale aj v súčasnosti majú zdravotné problémy a hľadajú spôsoby, ako sa uzdraviť. Sú ochotní urobiť všetko preto, aby boli telesne zdraví. Ale stačí to? Človek nemá len telo, ale má aj dušu, preto je dôležité dbať o telesné i duševné zdravie. Isus Kristus uzdravil veľký počet ľudí a jeho slova sa dotkli mnohých srdc. Ďalej čítame, že dav ľudí sa nachádzal na pustom mieste a apoštoli sa nepostarali o večeru, pretože nepredpokladali, že Kristovo rozprávanie bude trvať dlho do večera. V istej chvíli pristúpili k Isusovi a povedali mu, nech preruší, aby si ľudia mohli ísť nakúpiť jedlo, pretože nemali potrebné množstvo potravín pre všetkých prítomných. Podľa ľudskej logiky by sme očakávali, že Kristus navrhne ľuďom, aby sa rozišli do okolitých dedín a zadovážili si niečo na jedenie. Ale on, namiesto rozpustenia davu, ako navrhovali jeho učeníci, povedal, nemusia nikam chodiť, vy im dajte jesť. Učeníci boli prekvapení z jeho postoja a nechápali, ako je možné nasýtiť toľké tisíce ľudí, keď nemali takmer nič. Kristus však chcel, aby jeho učeníci boli aktívni pri riešení problému s jedlom. Inými slovami, očakával od nich, že urobia prvý krok a dajú ľuďom to, čo majú. Následne Isus pozdvihol oči k nebu, pomodlil sa, požehnal jedlo a nasýtil celý zástup. Všetci prítomní sa najedli, hoci mal Isus k dispozícii iba 5 chlebov a 2 ryby. Dokonca ešte nazbierali 12 plných košov zvyšných odrobín. Toto obdivuhodné nasýtenie 5000 mužov, okrem žien a detí, ako čítame ďalej, znamenalo, že Kristus divotvorným spôsobom rozmnožil chleby, nasýtil tisíce ľudí a jedlo sa ešte zvýšilo. Zvyšné odrobiny dokazovali, že tento zázrak nebol vidinou, ale neotrasiteľnou pravdou, ktorú všetci prítomní videli na vlastné oči a navždy si to zapamätali. Z toho je zrejmé, že to, čo je nemožné pre ľudí, je možné pre Boha. Kristus v ten deň urobil 2 zázraky. Uzdravil chorých a dal ľuďom jesť. Možno si pomyslíme, že sa to stalo pred mnohými rokmi a my v súčasnosti žijeme v celkom inej dobe. Položme si však otázku, je možné, aby sa podobný zázrak uskutočnil aj dnes? Odpoveď nájdeme v knihe Môj starec Efrem, v ktorej otec Štefán, autor knihy, uvádza svoju vlastnú skúsenosť. V októbri 1963 môj starec Efrem prišiel do nášho chudobného domu, v ktorom sme žili s našimi
5 deťmi. Po svätej liturgii otec Charalambos, neskorší igumen monastiera svätého Dionýsia na svätého Reatos, spolu s mojím starcom Efrémom a ďalšími prišli do nášho domu. Jedni boli na zemi, ďalší na stoličkách a starec na drevenej pohovke z debničiek od rýb. Všetci spolu sme len s jedným chlebom prežili 4 dni. Olej, jedlo, cukor a káva mali veľkú spotrebu, ale zostali v takom stave, v akom boli predtým. Ako to, že chlieb sa neminul, keď 11 ľudia sme si z neho rezali a delili sa od rána do večera? Či bol tento zázrak? Bol to jeden z mnohých zázrakov otca Efréma, ktoré sme videli v našej rodine a ktoré som videl obzvlášť vo svojom osobnom živote. Starec Štefan mi vyrozprával túto príhodu dávno predtým, než ju zapísal do knihy po zosnutí jeho duchovného otca, starca Efrema Filotejského Arizonského, ktorý žil naozaj svätým životom. Táto udalosť svedčí o tom, že rozmnoženie chleba nebolo jednorazovou udalosťou v dobe Isusa Krista, ale môže sa zopakovať kedykoľvek. Keď o to samozrejme vrúcne prosíme nášho Spasiteľa, pretože Božia blahodať pôsobí v každej dobe. My sa snažme byť morálne čistými, ako starec Efrém, aby sme sa stali hodnými prijať Božiu blahodať do svojho srdca. Raz, keď navštívili istí ľudia otca Efréma v monastieri v Arizone, v Amerike, a pýtali sa, že prídu ťažké časy. Čo keď bude vojna? Čo keď bude hlad? Čo budeme jesť? Čo budeme robiť? A otec Efrém im s veľkou pokorou a s veľkou istotou odpovedal: ak budete mať vieru v Boha, ak budete žiť v Božej blízkosti, Kristus, pravý Boh, vám urobí aj z týchto kameňov okolo vás chlieb, aby ste sa mohli nasýtiť. A toto je naozaj niečo, čo vyžaduje veľmi silnú vieru. Zázrak rozmnoženia 5 chlebov je symbolom svätej Eucharistie, ktorá je pre ľudí nebeským chlebom. Isus Kristus nasýtil svoj ľud chlebmi a nasycuje aj svoju cirkev sám sebou, pretože on je oživujúcim chlebom. Kristus nám prostredníctvom zázraku rozmnoženia chlebov ukázal, že sa nezaujíma len o dušu človeka, ale stará sa aj o jeho materiálne potreby. Kristus nepohrda mnohými hmotnými blahami, ale robí hierarchizáciu a učí nás, čo je v našom živote najdôležitejšie. Na prvom mieste je trvalý pokrm a až potom dočasný pokrm. Preto Spasiteľ nás upozorňuje: neusilujte sa o pominuteľný pokrm, ale o pokrm, ktorý zostáva pre večný život a ktorý vám dáva Syn človeka. Kristus najprv učil ľudí a potom im dal chlieb, aby sa najedli. Aj my dbajme o to, aby sme dávali pokrm najprv svojej duši a až potom telu, ako nás učí cirkev. Nesnažme sa získať len pominuteľné blaha, ale udržujme aj spojenie s Isusom Kristom, ktorý je pre nás životodárnym chlebom. K svätej Eucharistii
Pristupujme každú nedeľu a na každý sviatok, pretože telo a krv Isusa Krista je pokrmom večného života. Cirkev od prvých kresťanských dôb vedie svojich veriacich, aby žili v neustálom pokáni a s nádejou na život v nekončiacom Božom kráľovstve. Cirkevné kánony jasne určujú pravidlá týkajúce sa častého svätého prijímania. Druhé pravidlo Antiochického snemu výslovne nariaďuje veriacim kresťanom ustavičné sväté prijímanie pod trestom vylúčenia, keď sa mu budú bezdôvodne vyhýbať. Text tohto pravidla znie: Všetci, ktorí vchádzajú do chrámu a počúvajú sväté písmo, avšak z nejakého dôvodu sa nezúčastňujú na modlitbe s ľudom, alebo sa odvracajú od prijímania svätej Eucharistie, nech sú odlúčení od cirkvi, kým nevyznajú a neprejavia ovocie pokánia a budú prosiť o odpustenie. To znamená, že keď to niekto poruší, nech je vylúčený a prijatý späť len po úprimnej spovedi a skutočnom pokáni. Aká je dnešná realita? Odpovedzme si sami. Ešte prísnejšie sa k otázke účasti na svätej Eucharistii vyjadruje 9. apoštolské pravidlo. Text tohto pravidla znie: Všetkých veriacich, ktorí prichádzajú do chrámu len počúvať sväté písmo, avšak nezostávajú na modlitbách a na svätom prijímaní dokonca, je nutné vylúčiť zo svätého prijímania ako osoby, ktoré v chráme spôsobujú neporiadok. Seriózne sa zamyslíme nad touto otázkou a nedôverujme pomýleným presvedčeniam, domnienkam, poverčivosti alebo svojvoľným a vymysleným názorom osôb, ktoré nemajú vlastnú duchovnú skúsenosť ani nie sú autoritami cirkvi. Tí, ktorí chcú byť pravoslavnými kresťanmi a deťmi jednej svätej všeobecnej apoštolskej cirkvi, sú povinní mať vo svojich srdciach len texty viery a svätej tradície, ktorá sa dodnes zachováva v oficiálnych knihách našej cirkvi. Nepočúvajme tých, ktorí zakazujú pristupovať k svätej Eucharistii, pretože na túto svätú tajnu pravoslavnej cirkvi od nepamäti zúrivo útočia nepriatelia cirkvi. Náš nepriateľ diabol zo skúsenosti mnohých storočí vie, že sväté prijímanie je najhlavnejšie a najúčinnejším prostriedkom, prostredníctvom ktorého sa kresťan zjednocuje so svojím Pánom a Spasiteľom Isusom Kristom. Keď duchovne zápasiaci človek pravidelne pristupuje k svätej Eucharistii, diabol ho nemôže ovládnuť, pretože na neho zúrivo útočí, aby ho odvrátil od svätej Eucharistie. Ale keď človek prijíma sväté telo a svätú krv Isusa Krista, diabol nedokáže nad takýmto človekom mať moc. Počúvajme len slova Isusa Krista, ktoré kňaz opakuje pri každej svätej liturgii. Vezmite, jedzte, toto je moje telo a píte z neho všetci, toto je moja krv. Spasiteľ nás každú nedeľu vyzýva pristupovať k svätej Eucharistii, ktorú nám zanechal ako najcennejší poklad na tomto svete. A dodáva, toto robte na moju pamiatku. To znamená, že nám zanechal svätú tajnu Eucharistie, aby sme ju prijímali nie raz, ani nie dvakrát za rok, ale stále na pamiatku jeho utrpenia, smrti
zmrtvých stania a celého spasiteľného diela. My, pravoslavní kresťania, do cirkvi vstupujeme prostredníctvom svätého krstu. Krst je niečo, čo očistuje človeka aj duševne, aj telesne. Ale keďže iba raz môžeme vykonať svätý krst, tak ako učíme alebo ako vyznávame v symbole viery, verím iba v jeden krst. Preto krst sa nemôže opakovať. Je potrebné ten krst opakovať iným spôsobom. A tým spôsobom je spoveď a skutočné pokánie každého človeka. Preto je dôležité, aby sme pristupovali k spovedi, aby sme sa skutočne kajali, aby sme úprimne vyznávali svoje hriechy. Ale nezabúdajme na svätú Eucharistiu, ku ktorej je potrebné pristupovať podľa učenia pravoslavnej cirkvi každú nedeľu a na každý sviatok, ak sme toho hodní, ak sme čistí. Prax môjho duchovníka bola taká, že spovedal pondelok aj v útorok od 5. hodiny večer do polnoci. Ľudia prichádzali, spovedali sa, kajali sa. A ostatné dni mali na to, aby im dal nejaké pravidlo, ktoré mali zachovať, aby boli hodní pristupovať k svätej čaši. A tak ako hovorí jeden veľký teológ, otec Alexander Šmeman, mali by sme žiť tak, aby sme žili od paschy do paschy, od voskresenia do voskresenia. Ale voskresenie sa nazýva aj nedeľa. Každá nedeľa je voskresenie. To znamená, máme žiť od paschy do paschy, od nedele do nedele, aby sme stále zúčastňovali sa na svätej Eucharistii, pretože toto nám dáva večný život v Božom kráľovstve. Amen.